Podľa plánu, vášho plánu, mestského plánu, tento rok by ste mali začať výstavbu garáži. My sme sa už pred nejakým rokom o tom rozprávali, ale už je to asi reálnejšie. Takže čo, kde a kedy a pre koho? No, vzhľadom na to, že sa objavila už v minulosti nejaká požiadavka na vytipovanie lokality a podobne, a samozrejme, že zase aj mesto, aby trošku nejaká urbanisticky na to dohliadlo, aby sa nestávali kdekoľvek tie garáže, tak potom sa vytipovali lokality, kde by mohli byť, a samozrejme, že medzi tým a tí záujemcovia si dávali žiadosti. No a tento rok vlastne sme sa dopracovali nejakému optimálnemu riešeniu nejakých lokality, kde by to mohlo byť, asi v akom počte. A samozrejme aj nejaké predpokladané technické riešenie samotnej tej garáže a potenciálneho prístupu k tomu, tak aby to nejak nevyzeralo katastrofálne, a hlavne aby tí ľudia boli teda spokojní a až mali také nejaké predstavy. My budeme musieť v druhom kroku osloviť všetkých týchto žiadateľov a budeme sa musieť teda rozhodnúť, či teda by súhlasili s takouto ponukou, pretože oni by mali byť reálni vlastníci tých garáží. Mesto to nebude stavať ani z vlastných prostriedkov a následne predávať alebo prenajímať, ale skôr chceme to nejakým spôsobom zastrešiť, aby to bolo rozumne zrealizované. Takže my by sme zvolali tých záujemcov, predstavím sa im lokalita, akým spôsobom by to bolo riešené, aké technické riešenia by tam boli vhodné, aby tá radová zástavba bola architektonicky v poriadku, proste aby tam neboli rôzne architektonické výtvory a projekčné, a aby to trošku aj ladilo. Takže, a hlavne teda, aby s takým riešením, nejakým väčšinovým konsenzom tých záujemcov, aby sme sa dohodli, ako by sme to zabezpečili. Takže toto je taká správa. Ja v priebehu marca predpokladám, že by sme zvolali všetkých týchto záujemcov, ktorí ešte trvajú na tom, že majú záujem aj s tou danou lokalitou. O akej lokalite sa rozprávame? Zatiaľ hovoríme o zhruba 20 garážových stavbách v lokalite pri Cintoríne, táto radová zástava by bola súbežne s tou cestou, ktorá ide smerom na Kalváriu. S tým, že ešte sa musíme dohodnúť so správcami sieti, s akým pásmom by jednoducho ochranným sme museli počítať, to znamená, ako ďaleko by mohli byť od cesty, lebo zrovna súbežne ide aj elektrické vedenie. Takže ako vzdušné? Vzdušné. Vzdušné. Takže toto sú veci, len hovorím, skutočne my, aby sme sa nejakým spôsobom dohodli na tom s tými žiadateľmi, aby to korešpondovalo s ich predstavami, že áno, takto by to mohlo byť, a vieme si to predstaviť. To už forma, či zmluvami o budúcich zmluvách a podobne, to už vieme sa dohodnúť, len kde a či bude dostatok záujemcov a aké technické riešenie tých garáží. Čiže dobre som to pochopil, mesto okrem toho, že poskytne a vybaví, tak to nazvime, pozemok, tak nebude sa interesovať do samotnej výstavby, hej? Nie, že pozemok, to by sme sa tiež museli na tom dohodnúť. My sme to chceli zmluvami o budúcich zmluvách. Jednoducho, až by tí záujemci súhlasili s tým, pretože mesto tiež nebude mať záujem, aby tam meškali jednotliví stavebníci, lebo je to radová zástava, viete, by sa predali konkrétne pozemky a na čo nadviaže ten vedľajší stavebník. To znamená, že tými zmluvami o budúcich zmluvách, aby sme to vedeli zabezpečiť tak, že tento typ garáží v takýmto stupňom vybavenia, takto umiestnený a za takýchto podmienok, aj cenových, a samozrejme, že by sa potom stanovili tie podmienky aj kde by sa počítalo s cenou pozemku. Moja predstava je taká, že tie celkové náklady a cena pozemku, vlastne mesto na tom nemusí, aj nechce, aby zarobilo aj vrátane ceny toho pozemku, len aby sme vykryli náklady, ktoré sú napríklad, budú spojené s príjazdom od samotnej komunikácii do tej garáže. Hej. To znamená, že tam bude potrebné nakalkulovať všetky výdavky, ktoré by boli spojené,
ale v prvom rade niekde sa musíme dohodnúť. Áno, také technické riešenie tých stavieb súhlasíme, alebo teda väčšina bude, až teda bude súhlasiť. Keď sa na tom dohodneme, tak potom budeme riešiť celé tieto konkrétne podmienky, kto bude stavebník, za akých podmienok, či formou zmluvy, budúcich zmluvy, či nejaké zálohové platby za cenu pozemku, za cenu realizácie stavby. Takže takto by to malo byť moja predstava, ale musíme teda niekde začať. Lebo ja môžem mať predstavu o cene, neviem akú, a nakoniec tí žiadatelia povedia, že my by sme chceli úplne iné garáže, ktoré by boli úplne za iných cenových podmienok. Takže aj ich predstavy, aby sa nejak zhodli pri tých celkových nákladoch za takúto stavbu. Lebo môcť môžeme čokoľvek, len pokiaľ tie náklady sa vyšplhajú tak, že potom nebudú akceptovať tí potenciálni žiadatelia, tak potom neviem, čo s tými garážmi budeme z toho robiť. A máte dostatok záujemcov? Je, áno. Ešte aj... je dostatok záujemcov, takže... Uh-huh. Zatiaľ v písomnej podobe viete, ale pokiaľ budú konkretizované tie podmienky, tak aby aj tí žiadatelia sa s tým nejakým spôsobom stotožnili.